Ahoj klukempáci, tady Kuba, mám vedle sebe Martina. Ahojte. Který si pro vás připravil zimní edici výstupu na Ararat. Martine, co naše účastníky čeká? Tak Ararat, aby som to tak skrátke zhrnul, je to teda najvyššia hora Turecka, taktiež posvetná hora Arménska. No a je to jedna z takých najľahších 5000-oviek, konkrétna výška je teda 5137 metrov nad morom. No a je to teda prístupné na turistickou formou, môžeme tam výjsť turisticky, prípadne vieme tam ísť teda jednoduchšou formou na skialpoch. Môžeme sa teda tešiť na tú formu skialpových lyží a teda naspäť sa spustíme na lyžiach. Výhoda teda skialpov je taká, že hore si to vyšlapeme rovnako ako aj na pešo, teda ako turista si to vyšlape, my na skialpoch si to taktiež vyšlapeme, ale hore my zacvakneme lyže. To je tá odmiena. Zdujeme dole a aj si to užijeme, neničíme naše kluby a je to proste spojené takéto príjemné s užitočným a kto je teda skúsenejší lyžiar, to určite garantovane nejak užije. Ja osobne milujem skialp, milujem tie jarné skialpy a proste 5000-ovka Ararat a dá to na skialpoch, to je naozaj taký zážitok na celý život. A jak to tam je, prosím tě, se spaním? Je to týždňový zájazd, kde prvé a posledné noci budeme samozrejme na hoteli po prilete pred odletom. Z tohto týždňa budeme spať 3 noci budeme spať vo výškových táboroch. Ono to je niekde od 3,5 až do tých 5000 budeme spať nad morom. Máme tam aj aklimatizačný deň, aby sme predešli nejakým výškovým chorobám. A treba spomenúť, že máme tam v cene, alebo teda zaplatenú plnú penziu. OK. A co věci? Musí si účastníci na těch skialpech tahat věci nahoru sami? A nebo je tam nějaký figl na to? To je veľmi dobrá otázka, taká veľmi dôležitá. Je v tom figel, všetky veci nám budú niesť naši nosiči, oslíkovia, zvieratka a tam miestni ľudia nám s tým pomôžu. A tiež ešte dôležité spomenúť, máme tam aj profesionálneho guida, profesionálneho sprievodcu, toho nejakého horského vodcu, ktorý nám pomôže výjsť hore na samotný vrchol Araratu a tiež bude teda dohľadať na veškerú bezpečnosť, aby sa nič nestalo. Super. Takže pokud se chcete vydat na posvátnou horu Arménie a nejvyšší horu Turecka, tady s Martinem na skialpech, vydřít si to nahoru, ale sjet si to dolů a přitom se dívat, jak vám osly a koni táhnou věci, tak se určitě můžete přidat a zkusit si vylézt jednu z nejjednodušších 5000-ovek světa. Budem sa veľmi tešiť a ja len dodám, že teda treba byť na to aj trošku pripravený. Nie je to už akože len taká tuto v Tatrách alebo teda nejak na zelené pleso alebo okolo Štrbského plesa sa prejsť. Treba byť na to trošku aj tak fyzicky a kondične pripravený, ale zasa pôjdeme na ľahko, čiže dá sa to zvládnuť a keď sa rozhodnete, budem sa tešiť na také tie dobrodružné dušičky a rád vás poznám. Super. Ahoj. Teším sa. Ahojte.